Miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Bánovce má okolo 1000 členov, ktorí sa okrem lovu rýb starajú aj o ich chov, respektíve údržbu vodných tokov a nádrží v našom okrese. Máme 4 nádrže, sú to vodná nádrž Prusy, vodná nádrž Brezolupy, Halačovce a chovný rybník v Nedašovciach. Okrem toho sú aj tečúce vody, je to rieka Bebrava a potoky Radiša, Svinica a Dubnička. Voda v nich, ktorá bola už dosť znečistená, sa ale v priebehu leta vyčistila, a to aj napriek vysokým teplotám, ktoré v našom okolí boli. Nie je to však nejaký zázrak, ide práve o údržbu, ktorá sa vykonávala v spomínaných nádržiach ešte pred letom. V jarných mesiacoch sme sa začali zapodievať touto situáciou, pretože boli k tomu veľké výhrady, že tá voda je dosť znečistená, tak sme v spolupráci s českou firmou pristúpili k nejakému očistnému programu a zakúpili sme prípravok, ktorý organické bahno a nečistoty rozklada, takže týmto dochádza aj k čisteniu vody. Ak ste sa teraz zarazili alebo zľakli, že ste sa v tejto vode kúpali a bola v nej nejaká chemikália, nemusíte mať obavy. Celý proces čistenia je nezávadný ako pre ľudí, tak pre samotné ryby. Je tento prípravok bezpečný aj pre všetky živočichy, ale aj pre ľudí samotných, takže nie je obava, že by niečo uškodilo. Podľa slov podpredsedu boli prvé výsledky viditeľné už počas leta, pretože okrem menšieho znečistenia prišli aj väčšie úlovky, čomu sa členovia zväzu veľmi potešili. Tým, že ten prípravok pôsobí, tak nám pribúda kyslíka vo vode, ryba je aktívnejšia a to sa odzrkadlí hlavne na výsledkoch. Tá ryba sa dá chytiť. Rybári sú spokojní a ja si myslím, že aj kúpajúci návštevníci sú spokojní, pretože tá voda je ozaj čistejšia. Škoda, že voda ale nie je všetko. Mnohí z nás zostávajú zarazení, keď sem prídu iba na obyčajnú prechádzku a nájdu tu porozhadzované odpadky. Členovia Rybárskeho zväzu sú síce povinní tieto priestory udržiavať, ale podľa slov pána Jankoviča potrebovali by aj pomoc od mesta. My by sme si vedeli predstaviť spoluprácu najmä v tom, že v letných mesiacoch aspoň pristaviť nejaký veľkoplošný kontajner a pomoc s odvozom odpadu a takisto aj pri tých vždyckých jarných prácach na prístupových cestách sa venujeme, takže aj tam by sme potrebovali nejakú pomoc od mesta. Ako sme zisťovali, z pohľadu mesta zrejme nie je problém poskytnúť pomocnú ruku. Niekedy však môže zlyhať komunikácia, čo je zrejme aj tento prípad. Určite však obe strany, mesto aj rybársky zväz, nájdu spoločnú reč a obľúbená rekreačná oblasť Bánovčanov okolo vodnej nádrže Prusy bude vyzerať ešte krajšie, upravenejšie a čistejšie, aby sme si na tomto mieste mohli naozaj oddychnúť.